Mnohí z nás sa snažia byť produktívni v práci, mať čas na rodinu, zdravie aj oddych. Lenže snaha a dokonalý work-life balance sa často mení na ďalší zdroj stresu. Keď sa venujeme práci, máme pocit, že zanedbávame rodinu. A keď oddychujeme, cítime vinu, že nerobíme dosť. Namiesto pokoja prichádza frustrácia. Lenže život nie je 50 na 50. Niektoré obdobia sú hektickejšie, iné pokojnejšie a to je v poriadku. Rovnováha nie je presný pomer, ale schopnosť prispôsobiť sa rytmu života. Problémom je aj porovnávanie. Na sociálnych sieťach to vyzerá, že iní zvládajú všetko s úsmevom, ale to sú len útržky reality. Každý máme iné potreby, zdroje, aj tempo. Preto je lepšie hovoriť o harmónii, než o rovnováhe. Neusilujme sa mať všetko vyvážené. Snažme sa, aby to, čo robíme, bolo v súlade s tým, čo potrebujeme. Nájdete svoju harmóniu s podporou psychológov z Headmap.